niekoľko mesiacov v parku, ale v parku pri kultúrnom dome, je postavená taká, nazval by som ju prerastená vtáčia budka, ale v tomto prípade nejde o vtáčiu budku, ale ide o knižnú budku, ide o minimálne v Žarnovici o novinku, aj keď teda vo svete to až taká novinka zase nie je. No a to ma práve zaujíma, že teda od toho mája už to tam nejaký ten mesiac je a aj to sa divím, že to tam je toľko mesiacov a vnútri stále sú nejaké knižky. Teda najprv nám povedz, čo ti to napadlo, že také niečo donesieš sem do Žarnovice a potom samozrejme, ako sa tomu darí, hej? Máš pravdu, že knižné búdky, že sa podobajú na vtáčie búdky, lebo tie sa rozleteli po celom Slovensku, lenže na rozdiel od toho podobajú sa, ale potravou nie sú zrnka, ale sú potravou knihy, takže knihy pre ľudí. A mne sa to vždy páčilo. Áno, aj videla som a vždy sa mi to páčilo. Už keď sa uvažovalo o revitalizácii tohto nášho parku pri knižnici, tak hneď som to videla tam oproti môjmu oknu. Tu raz bude táto knižná búdka. Chodila som okolo nej hlavne v Zlatých Moravciach, vždy keď idem na návštevu k rodičom. Vždy som do nej nazrela, pozrela som si niečo. Niečo som si teda aj vybrala, napríklad rodičom som časopisy vyzdvihla a mohli si prečítať a zase ich vrátili. Takže vždy som chcela, aby to bolo aj pri mojej knižnici a to sa mi aj podarilo. A tam to majú dlhšie? Vieš, koľko to tam už bežalo v tých Zlatých Moravciach? Tak najmenej 10 rokov chodím okolo nej, takže nie je to len Zlaté Moravce, ale sú to aj rôzne mestá u nás na Slovensku. Vyšlo to tak z Nových Zámkov, čo som sa dočítala, také dve dievčatá to napadlo a vytvorili prvú búdku v Nových Zámkoch, potom to išlo ďalej, zapáčilo sa to aj napríklad v Martine alebo v Banskej Bystrici vo Zvolene. Keď stačí si dať na Google a tam vyhodí ti kopec miest, kopec, kde to funguje bez tých knižných búdok na rôzny spôsob. Takže mne sa páčil tento spôsob len šetrným náterom a imitáciou dreva, lebo takto sa to páčilo mne, že sa to sem najviac hodí medzi tú zeleň v parku. Takže aby bol využitý ten park, tak ako sa plánovalo a bol zámer toho projektu, aby bol využitý aj základnou umeleckou školou, ale aj knižnicou napríklad, že ľudia navštevujú ten park, môžu si v ňom vytiahnuť knihu, prečítať, stráviť čas nejaký, alebo ak na niekoho čakajú, môžu si vlastne skrátiť to čas čakania. No a keď teda hovoríme, že už to tu je nejaký ten mesiac, konkrétne od mája to tam je inštalované, tak zhodnúť aspoň teda tých pár mesiacov, akú to má poprvé využiteľnosť, teda že či vôbec tí ľudia si tam požičiavajú a vracajú, alebo teda dodávajú aj svoje vlastné nepotrebné knihy a povedz aj niečo o tom, lebo ja by som sa teda bál na tvojom mieste, keď by som niečo takéto nové v Žarnovici zakladal na verejnom priestranstve, že by to tam dlho nevydržalo. Tak aké sú skúsenosti? Tak nechceme byť taký skeptický, máme pozitívne myslieť, takže preto možno sa to aj tak darí, že vyše pol roka už funguje búdka, mám veľmi pozitívne ohlasy, dobré ohlasy, poznám našich čitateľov, takže viem a aj oni sa mi zveria s tým, že navštevujú tú búdku, že si tam požičajú napríklad, keď je knižnica zatvorená, pretože tá búdka slúži ako taká predĺžená ruka knižnice. Je to voľná knižnica, bez poplatkov, je k dispozícii non-stop, takže slúži ľuďom aj mimo hodín knižnice. Povedzme hneď, knižnice. Asi v tejto chvíli by bolo dobre povedať, ako to teda funguje, že sú tam nové knižky, alebo sú to knižky, ktoré ľudia vlastne nepotrebujú, alebo aj z knižnice nejaké vyradené knižky, alebo môžu si ich zobrať navždy, ale musia vrátiť kvázi nejakú inú knihu, svoju nepotrebnú, alebo teda aký systém tam je? Áno, u nás na Slovensku tento projekt má názov Ďakujem sused. Takže vznikol tiež z toho, že každý doma má nejaké staré knihy, ktoré, s ktorými by sa chcel podeliť o ostatných a napríklad aj so susedmi. Takže na to slúži tá knižná búdka na záchranu starých kníh. A jej heslom alebo princípom je požičaj a vráť, alebo doplň nejakou inou knihou. Takže je to voľné.
keď sa k niekomu zapáči kniha z tej búdky, môže si ju vziať a môže na miesto nej zase doplniť inú knihu. Alebo aj dve. Takže aj dve. Kľudne. Mhm. Dobre, no poďme teda, alebo ešte teda mi povedz, čo som sa pýtal, teda za toho pol roka, bol nejaký, nazvem to vo všeobecnosti, vandalizmus? Alebo bola niekedy tá búdka prázdna, že teda síce si zobrali, ale nevrátili? Pozitívne myslíme, žiadny vandalizmus. Prečo takto to posúvame do toho, aby sme neupozorňovali na to napríklad, pretože sa nestalo. Ja to v oku mám napríklad vždy pri príchode ráno sa pozriem, búdka je v poriadku. Nikdy sa nestalo, že by bola vyhodená kniha alebo pod búdkou kniha. Proste slúži účelu, ktorému bola a je to vždy slušné a... Uh-huh. Nemôžem ale prezradiť, ale napríklad má aj svoje opatrenie, pretože by sa stratil potom účinok, pretože my máme aj takú službu, takú live, ale neprezradím, pretože dohliada nám na ňu, dohliada nám nejakú, na túto búdku niekto, áno. Dobre, to som zase nechcel, len teda, a som rád na druhej strane, že za toho pol roka nikomu nenapadlo niečo takéto, že by to poprvé zničil, alebo teda, že by si len bral odtiaľ. Áno, ja doplňam tie knihy, naštartovala som to ja, pretože knižnica stále disponuje darovanými knihami, takže vždy sú to knihy darované, nie knihy, ktoré sú v inventáre, ktoré sú evidované tu v knižnici. A takisto spozorovala som vždy, keď tam kniha pribudla. Viem, že teda navštívená búdka bola, lebo pribudla tam kniha. A stále je plná búdka, možno už ani nestačí. Možno by sme mali uvažovať aj o ďalšej búdke. Alebo zväčšiť búdku. Alebo dve niekde inde ešte. Tak toto tak vyhovuje, to také pekné, milé, stačí, veď nejde o nejakú tú masovosť, ale páčilo by sa mi to aj rozšíriť. Aj som dostala také ponuky, napríklad na detské ihrisko, alebo ešte umiestniť v meste. A nemusela vždy by byť drevená, mohla by byť napríklad aj z iného materiálu. Napríklad mne sa páčili veľmi, videla som búdky, napríklad tie červené telefónne búdky z Londýna. No, aha. Je to trošku taký iný ten neuskutočniteľný sen. Ale máme aj my telefónne búdky, možno niekde na skladoch sú bývalé telefónne búdky, sú sklené a dajú sa uzamykať. Napríklad aj taký spôsob videla som tiež, že takže by sa mi to páčilo. Videla som aj na zastávkach napríklad police a na zastávkach autobusových sú knihy, alebo chcela by som to rozšíriť aj ďalej, napríklad u lekára. Aha, keď časom, no, to sú dobré miesta, kde sa pacienti ľudia čakajú na vyšetrenie a ten čas je strašne dlhý. Takže myslím si, že skrátilo by to tým pacientom čas na vyšetrenie. A bolo by to také pre nich priateľnejšie, pretože mám zlú skúsenosť s 5-hodinovým čakaním u lekára, ale ja sa vždy vyzbrojím k lekárovi, ja si vezmem aj časopis zo knižnice alebo knihu a strávim ten čas čítaním, takže aktívne a nemusím sa stresovať. Tak, a mohli by si kľudne zobrať aj domov potom tú knižku a keď prídu na budúce na kontrolu, tak ju tam vrátia, prípadne donesú ešte aj svoju. Takže dalo by sa tento projekt takto rozšíriť. Napríklad. Máš to. Dobre, aj keď si teda na začiatku niečo spomenula, že tvojich čitateľov, ale máš nejakú odozvu, čo sa týka tej búdky, že ako to ľudia a ako často to tam chodia si požičiavať, vymieňať. Niečo si spomenula, že teda, keď je knižnica zavretá. Mám výhľad napríklad, aj počas dňa mám výhľad, ten park je dosť využitý, pretože bol ten zámer veľmi dobrý, pretože tie zámery sa naplnili. Ľudia si skracujú cestu tým parkom, vidím to z okna, mám výhľad na tú búdku, preto aj to umiestnenie je také pre mňa tiež výhodné, že dohliadam na ňu aj napríklad počas prevádzky. A áno, napríklad aj včera videla som rodinku s dvomi deťmi, nazerali do búdky, tie deti tam ani nedočiahli, ale mama im pomohla, vytiahli si niečo, takže je v tej búdke pre každú vekovú kategóriu. A tiež mám taký pekný zážitok, jeden z leta, lebo s týmto som sa nestretla ešte v parku u nás na Slovensku, v Anglicku áno,
ale keď som išla zaniesť knihy do tej búdky, prekvapilo ma, že v tom dusnom lete, keď trávička bola teplúčka a bolo teplo vonku, tak tam spinkalo jedno bábetko na tráve, síce na poduške, ale na tráve, to som ešte nevidela. A vlastne to bol možno taký náš najmladší čitateľ alebo čitateľka, takže bolo to veľmi pekné. Ale aj s rodičom, predpokladám. Jasné, jasné. Lebo si to tak povedala, že ako keby. Áno, s kočíkom a za to som sa čudovala, že na trávičke, takže... Niekde je to bežné, v zahraničí je to bežné. Vznikol že... z toho taký relaxačný kútik, park, parčík, áno, no, je to áno, menšom. Takže ale, ja vidím tých čitateľov, ktorí chodia do búd. Dobre, vráťme sa úplne na začiatok, keď to vznikalo, vzniklo to teda v tvojej hlave. Odkiaľ peniaze? Bolo to financované z nejakého projektu? Tak ja som na to myslela už dávno, no, že tak som toto viac menej táto drevená knižná búdka je bónusom dotácie Fondu na podporu umenia, ktorú sme dostali minulý rok na zariadenie a nábytok do knižnice. Takže majster, ktorý nám zhotovil tento nábytok, nám zhotovil navyše ešte k tomu, nám zhotovil túto tú knižnú búdku. Takže nám už zostávalo len osadiť ju, takže svojpomocne sme ju osadili s mojou rodinou, s mojim manželom. Lebo pracuje s drevom, takže... Takže kvázi zadarmo, hej? On to tiež viac spravil menej, ako sponzorsky. Áno, bolo to tak sponzorsky, hej, sponzorsky. Jasne. Dobre, už keď si teda spomenula, že pravidelne, ja viem, že pravidelne žiadate na rôzne granty a teda na podporu a fondy a tak ďalej. Čo okrem toho, my sme sa už o tom rozprávali v minulej relácii, ale už je to realitou, diváci sa práve pozerajú na nový nábytok v knižnici, tak čo tento rok, o čo si žiadala, teda o aké financie a čo všetko si dostala a čo si za to teda kúpila? Tak knižné tituly nové vychádzajú každý rok, takže treba zásobovať tú knižnicu aj najnovšími titulmi od autorov, pretože čitatelia prahnú po tých novinkách, keď vyjde Dominik Dán, Korene zlá, ako už ich chcú si ich prečítať, alebo hoci ktoré, či už slovenské alebo svetové autorky vydajú knihu každoročne, vždy niečo nové vyjde, takže aby sme išli s trendom, tak celebrity, a naplnili tie priania čitateľov, takže doplňame ten fond knižnice každý rok a doplňame ho vďaka podpore Fondu na podporu umenia, od ktorého sme si vyžiadali a ktorý nám schválil dotáciu aj na tento rok. Takže môžu sa naši čitatelia tešiť zase na najmenej na 200 nových kníh, ktoré pribudnú do knižnice vďaka fondu a vďaka spolufinancovaniu mesta Žarnovica. Mm-hmm. Takže aj teraz v podstate v tejto chvíli, čo sa pozerajú na tieto knižky, momentálne tak to sú čerstvé knižky a teda práve asi z tohoto fondu sú financované. Áno, áno, že už doplňame, už práve dneska prišla dobrá správa, že je to potvrdené všetko, peniaze sú už na účte, že my môžeme už doplňať ten fond, takže áno, už sú to vlastne tieto áno. knihy, áno, už zakúpené z tohto ročnej dotácie. Dobre. Povedzme, lebo teda knižnica nie je len, je teda samozrejme z tej najväčšej časti o knihách a o požičiavaní si kníh, ale je aj o takej malej kultúre, to nazvem, teda, lebo ty pravidelne pozývaš niekoľkokrát do roka nejaké osobnosti z tejto oblasti, myslím nejakých spisovateľov, alebo teda v tomto zmysle, niekoho, na čo sa ešte do konca roku môžeme tešiť. Tak ja som tomu otvorená, naklonená, môžu chodiť aj každý týždeň, napríklad štvrtok mám voľný, takže štvrtok hocikedy, keď sa nám aj ponúkne, spisovateľ môže prísť a ja budem len rada, že môžem poskytnúť ľuďom stretnutie naživo s tým spisovateľom, ako naposledy s Janou Pronskou, pretože nemení sa to, u nás vedie Jana Pronská a jej knihy historické, takže do budúcna zase plánujeme áno, pozvať aj iných spisovateľov. Uvidíme, ako sa nám to podarí. Možno... No konkrétne nevieš nič povedať najbližšie, kto sem príde?
Tak sme avizovali už aj Juraja Červenáka napríklad, alebo chcela by som, aby boli tak z oblasti našej, že rodáci, alebo niečo, nie, spisovateľa, ktorí majú niečo spoločné so Žarnovicou a s našim regiónom. Ak nie, nevadí. Môže prísť aj Vasilková, alebo aj Dominik Dán. Ale najbližšie nás čaká pekný mesiac, október, jesenný mesiac, takže to znamená mesiac ústy k starším. Takže v tomto mesiaci my už tradične ponúkame zdarma členské pre seniorov. A tiež ponúkneme aj nové také zaujímavé podujatie. Nie len pre seniorov, môže byť aj pre všetkých, ktorých to zaujíma. Budeme spolupracovať s Tekovskou knižnicou v Leviciach. Príde k nám Eva Bajanová, je to certifikovaná trénerka pamäte, takže bude nám robiť tréning pamäte. Konkrétny názov a termín sa ešte dozviete, pretože idem sa s ňou osobne dohodnúť a som pozvaná do ich knižnice, do Levíc, takže oznámime. Ale takisto veľmi sa mi páči poeticko-hudobný večer. Počula som teraz a čítala som našej Slovenke, ktorú odoberáme v knižnici. Veľmi úspešné, krásne podujatie v kostolíku Hronsek. Bol taký pekný program, podujatie, už druhý ročník, s Jurajom Sarvašom, so slovenským hercom, ktorý krásne recituje. Napríklad teraz to boli verše Jána Smreka a sprevádzala ho Simona Martavsová. Takže ten kostolík išiel prasknúť. Toľko tam prišlo návštevníkov, čitateľov a obdivovateľov poézie a zároveň aj hudby. Takže niečo také by sme aj my chceli. Si rada sem tiež pritiahnuť. My chceli podobné, áno, niečo. Dobre. Napríklad. Tak my teda budeme horlivo sledovať, teda čo najbližšie a kedy. A samozrejme pre túto chvíľu ja ďakujem za informácie.